Zdravím vás, moje meno je Robo a vitajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu, ktorý sme venovali všetkým lovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. No a našou dnešnou témou budú veľmi populárne plemená, zaujímavé, celkom zaujímavú históriu a rovnako tak by som povedal, že momentálne veľmi žiadané plemená a to sú bull plemená a preto som rád, že tu môžem privítať kinologičku, Jitku Kadlečkovú, ktorá sa popri tom ešte venuje samotnému aj výcviku a psov rovnako tak pre políciu Jitka, ďakujem, že si prijala pozvanie a teda prišla napriek tomu, že teda dnes, dnes nám pekne nasnežilo. Ďakujem pekne za pozvanie som rada, že som tu. A prvá štandardná otázka. Prečo práve? Prečo práve ty si sa rozhodla byť kinológom alebo kinologičkou? A prečo práve psi? Prečo ťa neuchvátila akvaristika? Tak v, prvá akvarína rybička som zaliala vriacou vodou, tak asi to nebude moja šialka kávy. A psi, to by vedeli moji rodičia, prosím, aké ešte ako útle dieťa na miesto vybraných slov som vedela mená každé jedno psíka na ulici a úspešne som všetky zatúlaná zvieratka nosila domov. A keďže ja, keď som študovala v podstate, keď som chcela ísť na strednú školu, veterína bola dosť ďaleko a som sa teda rozhodla ísť na kinológiu, tá ešte v tej dobe nebola otvorená, tak som to robila aspoň ako hobby, čiže od 7 rokov v podstate som chodila na kinologické cvičiska, trénovala som, či to bola poslušnosť, záchranárčina, stopy, rôzne veci a odtedy ma to proste drží. To je taká srdcová záležitosť. Tým sa asi človek musí narodiť. Áno, pes najlepší priateľ človeka a teda ty si mu to priateľstvo opätovala z druhej strany a veľmi často riešiš aj psíky, ktoré teda majú nejaké Nazvime to, že nežiadúce alebo problematické správanie. Ale v každom prípade dnes sa budeme venovať búl plemenám a dá sa povedať, že ty s nimi dosť často dochádzaš do kontaktu. Ale ešte zo začiatku vedela by si nám tak priblížiť, že čo vlastne sú tie uh, bull plamená, alebo teda o akých sa ideme rozprávať. Tak ono najčastejšie každý človek pod, uh, pod pojmom psi typu bull si predstaví bulteriéra, mini staforčírskeho bull bulteriéra, amerického staforda a amerického pit bulteriera. Takže asi o týchto štyroch sa budeme dnes baviť. Uh -huh. Každé pomeno, uh, nejakým spôsobom vzniklo a bol na niečo predúrčené. Máme pastierské psy, potom máme psy, o ktorých často si myslíme, že sú to tí najväčší domáci maznáci, alebo sú to teda pardon, za výraz, také tie kabelkové psy, ale pritom to sú lukratívni, vraždiaci uh, typkovia, ktorí likvidujú obrovské množstvo hľadavcov a potkanov, teda v minulosti aspoň. Prečo vlastne vznikli tieto plemená? Prečo? Tak uh, oni a... vznikli v prvom rade preto, že v podstate terier ako taký bol používaný na lovenie, áno. Tam v podstate ten, oni si vyšlechtili tohoto psíka. Ono, musíme sa pozrieť ešte ďalavnejšie do minulosti, kde vzniklo nejaký názov, že bojové psy. Mm -hmm. A v podstate bolo to za čas ešte antického Ríma, kedy v podstate bežne sa armáda využívala psy na boj proti človeku. Wow, takže Rímania, ak sa nemýlim, tak uh, oni využívali neapolského mastifa. Tak. Preste, tak krásny pes. Ale je krvavá minulosť. Tak, a keďže už napríklad vojna skončila, Rímania sa veľmi radi zabávali a poznáme slávne koloseum Arény. No a tuto vlastne vzniklo to, že už ich nebavilo, aby sa ľudia byli len proti ľuďom. Už tam v podstate vstúpili do toho zvierata. V podstate tam sa to začalo celá táto si história toho názvu bojové plemena alebo bojovej psy, kde v podstate tí psi buď... Um, sa byli proti človeku, iným zvieratám, alebo proti sebe. A už keď vzniklo nejaké plameno, doviezlo sa do Ameriky, tam sa to trošku pokrížilo a spravil sa veľký, silný, statný pes, ktorý mal uh, pôsobiť uh, odpudivým dojmom. Každý, keď na neho pozrie, si povie, uh, k tomu ani nejdem. Prirodzený rešpekt. Tak, tak, tak. Uh, sa používali aj pri dobytku veľa pri dobytku, takisto v polovníctve. A do deň napríklad Púterier alebo Stafford sa využíva v polovníctve. Je to hmm. úplne bežná vec už v dnešnej dobe. Samozrejme zápasy, chvála Bohu, nie sú legálne, aspoň teda u nás, čož bohužiaľ sa v niektorých častiach Ruska nedá povedať, alebo takisto nelegálne, bohužiaľ sú stále. Takže sú stále na svete nejaké krajiny, kde... Áno ešte využívajú psi na zápasy. Áno, je to úplne, úplne legálne. V niektorých častiach federácie Ruska je to legálne. a Myslím si, že ešte dva štáty, ale nechcem klamať, mm -hmm. nie som si úplne istá, ktoré sú to, ale je to legálne. Takže bohužiaľ to nevymizlo. <laughs> uh, no, ale na Slovensku, chvála Bohu, je to nelegálne. Ja pevne verím, že už to tu ani nemáme. Teda... Dúfam aj ja. <laughs> Dúfajme. Dobre, takže ono majú troška nelichotivý názov, že bojové plemená, ale veľmi často sa označujú ako takí anielikovia a celkom že gaučáci, populárni. Podľa teba má tá bojovosť viacej niečo do súvisu so samotnou výchovou alebo s tým, s s tými génmi? Opäť nahliadneme do minulosti, kedy si človek vyšlachtil proste psa amerického pitbull teriéra, začneme od neho, ktorý mal byť proste bytý, šikovný, rýchly, zniesť vysoký prach bolesti, aby v aréne čo najviac vydržal. Takí psi boli vyraďovaní z chovu, ktorí v podstate prehrávali, áno, tam išlo o to srdce. Ten pes nemal napadnúť človeka, ale dané zviera mal ho zabiť to bolo jeho posledním, jeho úlohou. Čiže áno, bojové plemena alebo bojový pes je e, bohužiaľ alebo správny názov pre ňo, pretože sa využíval v minulosti na boj v aréne, ale nikdy nie je proti človeku. Tí psi v podstate vznikali z toho, že mali milovať svoju rodinu, svoje okolie, svojho pána. Tam sa robili aj povahové testy. Čiže pes, ktorý napríklad zautočil na svojho pána, bol vyradzovaný z chovu, už sa s ním nekryl. Nerobila sa žiadna krvná línia s ním. Takže títo psi, áno, a hlavne americký pitbull terrier, ktorý má pet alebo rodokmeň, má v sebe tzv. game. Tento game je to proste geneticky dané. Ten pes to v sebe má. Nemusí to byť samozrejme tak, každý si to predstavuje pod pitbullom, že zbada druhého psa a ide ho hneď zabiť. Áno, to tak nefunguje. Je to čas výchova, ale samozrejme na tú genetiku nesmieme zabúdať. Ten psík to v sebe proste má. Dá sa samozrejme, výchovou veľa vecí ovplyvniť, ale nie je úplne všetko. Uhum. Ale v tomto kontexte teda k tomu dobre chápem, tak asi to nie sú vhodné psy úplne pre každého. Určite nie. Uhum. A to je potom také zvláštne, lebo naozaj, že v dnešnej dobe sú veľmi populárne tieto psíky. A teraz je otázne, že či naozaj ich ľudia vyberajú, tak zvyknem hovoriť, že len podľa obrázka, lebo je to krásne, wow, jednoducho tá postava atletická, väčšina týchto psíkov je naozaj krásnych, alebo že či si naozaj o tom niečo prečítajú, čo si myslíš, ktorí prevládajú. Ono podľa mňa je to 50 na 50, aj keď v dnešnej dobe už začína mať taký pocit, že ľudia naozaj začínajú trošku viacej študovať. Už aj tí chovateľi asi vyberajú, komu psíka dajú alebo komu nedajú. Čo si myslím, že je strašne super, že si overujú tých budúcich majiteľov. Bohužiaľ je tu aj tématika psíky bez PP, kde ide v podstate len o finančný zisk alebo takú milnú predstavu, že každá fenka musí mať šteniatka. Tu vznikajú potom veľmi problematické psy, k čomu sa asi dostaneme. Ale uh, ja napríklad, keď ku mne príde klient a povie mi, ja chcem bojového psa. Ak sa ho spýtam, čo ty myslíš, pretože bojový pes môže byť kľudne aziat, kaukas, sú veľmi ostré psy. Ja zväčší kajčivava, dokážu <laughs> byť. Ale v podstate ja mu každému jednému človeku odporučím podľa toho, čo on mi povie, aké sú jeho aktivity. Pokiaľ je to človek totálny lajk, like, že v podstate naozaj nemá žiadnu skúsenosť s výchovou takéhoto bulpsa, tak uh, určite každému odporučím stavbula, ktorý sú fakt perfektné psíky, nemajú takú tú um, vysokú domináciu, až takú vysokú domináciu voči iným zvieratám, ako napríklad Stafford alebo americký pitbull terrier. Sú to kľudnejšie psy. V Anglicku sa im hovorí nanny dogs, že oni sú perfektní do rodiny, oni sú zlatíčka, maznáčikovia, veľmi inteligentné psíky, ktoré mm. sa strašne rýchlo učia. A pre lajka je podľa mňa toto uh, ako začiatok s psami ideál. Mm -hmm. A keby si mohla m, tak nám troška priblížiť, že čo také plemená budú potrebovať respektíve, pre koho sú vhodné takéto plemená? Má byť ten človek aktívny, alebo môže byť aj taký ležernejší, <laughs> užívať <laughs> si pohodu <laughs> a kávičku doma? Alebo dá sa to vôbec tak vo všeobecnosti povedať, že bull plemená sú dobré pre aktívnych ľudí alebo pre pasívnych, či je to tak určite ten bull, tie blue plemená sú vhodnejšie pre aktívnejších ľudí. Mm. Určite by som ho nedoporučila nejakému seniorovi, ktorý má proste problémy s pohybom. Takisto by som neodporúčal neodporučila nejakým adolescentom, ktorí ešte nevedia sami, čo chcú, aby si vyberali takéto psy. Ale takisto o nich môžeme povedať, že oni sú obrovskí gaučáci. Oni dokážu 24 hodín prespať. Takže aspoň teda to, čo mám doma ja, tie moje zvieratka, aj čo mám teda skúsenosti s mojimi zverencami, tak sú to proste aj, tak, ako dokážu byť extrémne aktívni, dokážu mhm. už uštvať človeka jeho energiou, takisto dokážu úplne bez problémov s vami 12 hodín spať v posteli a zakrytý s paplónom a proste sa nehýbať. A to je mi sympatické. Na každom jednom psovi. <ští> Dobre, tak teda sme si povedali, alebo sme si vybrali nejaké plameno psíka, odporúčam si samozrejme o tom niečo načítať, čo budú potrebovať. A ideme si púšťať niatko. Ako, ako by to malo prebiehať? čo je dôležité si zistiť a, od tej chovnej stanici alebo chovateľskej stanici, alebo na čo by sme sa mali pripraviť, tak to poviem. Tak v prvom rade každý ten záujemca o to šteniatko by si mal najprv vybrať typ psíka, ktorého chce. Pokiaľ chce mať kľudného psa, kamoša so všetkými psami a ja mám proste párty ľudí, s ktorými sa stretávam, volím hodnú variantu búplemena. Ako som už povedala, stav stavbu. staforca, ešte dá v pohode bez problémov socializovať. Určite by som nešla do pitbula, pokiaľ chcem poste sa stretávať s XY psami a sa mi nechce až tak veľmi venovať sa jeho rozvoju fyzickej aktivity. A v podstate, keď si už vyberem chovateľskú stanicu, ktorú si samozrejme musím dobre overiť, či je naozaj chovateľská stanica, môžeme si to pozrieť na internetových stránkach zväzov chovateľských a sú konkrétne pod polovnickým zväzom. Um, pozriem si chovateľskú stanicu, pozriem si samozrejme rodičov, zdravotný stav rodičov je veľmi dôležitý. Uh, ja, nie je to povinné, ale ja osobne určite kolby sú dôležité ataxia je povinná u týchto plemien, pretože je to dedičné ochorenie. Možno už teraz je veľmi populárne alergie u týchto psov, hlavne u modrej farby sa to veľa vyskytuje, vyskytujú sa to aj pri rôznych iných farebných varietách. Takže by som si pozrela, dala by som si pozor na tieto všetky testy, ktoré majú rodičia. Išla by som sa určite nezáväzne pozrieť do dvoch, troch chovateľských staníc, ako majú ľudia ustajnené tieto zvieratka, ako sa k ní chovajú, či to majú len v podstate, lebo bohužiaľ aj medzi chovateľskými stanicami sa nájdú takí, ktorí proste dávajú tie šteniatka na bežiacom páse a nerobí to dobrotu už ani preto plemeno dané a ani v zdravotný stav pre tých plemien už není taký, ako by napríklad by mal byť. Uh -huh. Takže ja keď si vyberám, ja si takto pozriem šteniatka, pozriem si, že každý z nás pozera samozrejme ja chcem mať farbu, chcem červeného psíka, chcem hnedého, chcem bieleho. Takže viem si vybrať aj farbu, pozriem si chovateľskú stanicu daného plemena, o ktoré mám záujem a idem sa pozrieť. Samozrejme, dôležité sú aj konzultácie s chovateľom popýtať sa, vyťažiť toho chovateľa, čo áno, čo nie, akí sú rodičia, ako majú povahu rodičia, pretože to šteniatko dedí po tých rodičoch, ten genofón. Čiže aj podľa povahy rodičov, starých rodičov viem, aspoň mám obraz, ako teoreticky by malo vyzerať práve to moje šteniatko toto to sú veľmi užitočné informácie a na druhú stranu ja poznám chovateľské stanice, ktoré aj celkom vyžmíkajú toho nového potenciálneho majiteľa a ja si úplne na mieste, keď povedia, že hm, tak pre vás asi nemám úplne psíka alebo fenku, sučku, pardon, a, ktorá sa k vám hodí. A toto je podľa mňa tiež celkom dôležité. Určite, áno, a hlavne pri týchto psoch, pretože ako teraz aktuálne napríklad americký staforčírsky terier, je populárne plemeno, takisto staffordčerský bulterier je populárne plemeno, ktoré môžeme vidieť rôzne na výstavách a takisto s ním vidíme teraz aj športová kinológia, je u nich veľmi populárna záchranárčná, polovníctvo bull športy, ktoré sú asi také najvhodnejšie pre toto dané plemeno a chovatelia sa pýtajú, za akým účelom chce človek psíka. Už ten chovateľ má predsa len, pozná si svoju fenu, krycieho psa, pozná, vie, ako majú povahu. Takisto ten chovateľ vie už dopredu, ako tie šteniatka rastú, ako majú ceca, či je aktívny, či je menej aktívny, či tu taký kľúďaz, alebo fakt je to proste neurotik. Vidia tam ten štandard. Čiže ja keď prídem a poviem si, že chcem psíka, s ktorým chcem vyhrávať súťaže krásy, ano, čiže výstavy, tak poviem chovateľovi, mám zaujímavé takého, takého psíka a on mi môže už odporúčiť. Napríklad ja si poviem, že chcem žíhaného a ten chovateľ mi povie, vieš čo, ale so žíhanou možno toľko nevyhráš, skúsiť ísť do také a také farebnej variácie. A už to je tá komunikácia, tá správna medzi chovateľom a o, novým majiteľom. Uh -huh. Čiže ten chovateľ mi vie vždy poradiť. Takisto tam sa odvíja aj cena toho šteniaťa. Čiže ja pokiaľ nechcem mať show psa, že mi stačí v podstate psi, ktorí viem, že je dané plemeno, pretože má preukaz pôdu, rodokmeň, je uznaný. A v podstate viem si ho len užívať ako domáceho kamoša na turistiku, na také maznanie alebo na búšporty tak ten chovateľ mi povie, že tak tento možno na výstavách nebude taký úspešný, ale je aktívny, má záujem o korist. o korist, aby som sa vyjadral správne, o hračky, hej, o tú hru, a že to není proste taký, taký letargický psík, ktorý len tak akože poležkáva, taký má značík, tak mi odporúči takéhoto psíka. Tak by mal ten chovateľský servis vyzerať a tak by malo vyzerať aj výber šteniatka. Určite to nemá vyzerať tak, že toto je pekné, toto ja chcem, idem si to kúpiť. Napríklad teraz ide do popredia aj československé vločák. Joj vlh, tak si ho kúpim túto, ale chovatelia sú mnoho obozretnejší. Už je ich predsa len menej, takže oni si dávajú trošku väčší pozor. Ja, sa nemilím tak, a tak je mm, jeho chov obmedzený v Škandinávii, v niektorých štátoch, teraz si nie som istý úplne v ktorých, ale že... Mm, že troška nepredvídateľné býva. Ale to nepatrí medzi teda búplemená, takto. Ale načrtli sme to aj s tými búplemenami, pretože aj plemena nie v, každom štáte sú povolené. Aj sú rôzne štáty, ktoré majú dokonca zakázaných hov. Sú štáty, ktorých, ak mám toto plemeno, tak musí mať normé skúšku z a, a, výkonu z poslušnosti. Proste musí prejsť takou skúškou, že tam proste je ten pes ovládateľný, neútočí na iné zvieratá. Proste, že je tu normálny sociálny pes. Hej že v podstate je vhodný do ulice. Mm. Ak nie, tak bohužiaľ psíka musíte dať o preč. Takže existuje. No, bohužiaľ to vzniklo hlavne tým mediálnym tlakom. tlakom, ktorý v podstate áno, bo psi zabíjajú ľudí, napádajú a tak ďalej. No, tak tam asi budeme diskutovať o tej výchove už potom. Mm. <hým> Troška v konotácii v podstate so samotnou výchovou šteniatka alebo mladšie psy je odporúčané s nimi chodiť na cvičák alebo chodiť s nimi do nejakých tých klubov vyslovene, a, kde chovajú tieto bulplemená? Určite. Ako už v dnešnej dobe není sú vyslovene sú cvičiska, ktoré sú určené pre bulpsy a sú cvičiska, ktoré sú všeobecné pre každé jedno plemeno. Uh, ja každému jednému odporúčam, aby navštevoval takéto zariadenie, pod kinologickým dozorom, pretože z internetu nie každý je hneď mudrc a to, čo sa dočítam na internete, nie vždy musí platiť presne na to dané plemeno alebo na môjho psa. Od toho je školený alebo vyučený proste kinolog, ktorý vám poradí a povie vám, že toto áno, toto nie tuto tomu psíkovi to nesedí, toto mu sedí. Hej. Metodika výcviku musí byť správne daná aj na toho daného psíka. Tak ako výchova detí. Hej. Na každé dieťa platí cukor alebo len cukor, alebo len bič. Ono to treba fakt sa pozrieť na toho psíka, aj on ako má povahu, z akou sa narodí. Treba, určite treba tú základnú socializáciu, základný výcvik, aby tieto zvieratá mali. Stále je to, je to teriér. Takže on má silný koristnícky pút aj lovecký. A určite je veľmi dôležité, aby každý jeden majiteľ takéhoto psíka mal zvládnuté privolanie, pokiaľ ho nemá, aby ho držal na úvodske. Uh -huh. Lebo potom aj tým poctivým, poctivým chovateľom a majiteľom týchto psov sa robí len zlé meno. To je pravda. Mm, možno denne... Tak to poviem, že psi uhriznú veľa ľudí, ale sú to také, že menšie psíky, o čom sa teda nič nehovorí. Ja, jediný pes, čo ma kedy pohryzol, tak to bol jazvečík. <laughs> ale zasa, keď už niekoho pohryzne nejaká doga alebo bulterier, tak toho už bývajú celkom plné noviny. Aj keď to pritom nejako rozšpevnuje s tým, že ako často vlastne ktoré plamenu môže pohryzť. Ale ono to dosť často súvisí troška aj s tou výchovou. Aké sú najčastejšie chyby, čo robia ľudia pri výchove tohto plemena? Najčastejšie chyby o, plemena, tohto plemen. Plemen. Tak. plemien. Tak. Americký pitbull terier, americký staforčerský terier. Každý si myslí, že socializácia je základ. Áno, je. Šťastí socializácia musí byť, ten psík musí byť sociálny. Musí sa vedieť správať. U amerického pitbull teriera, ktorý má pet, znovu ten rodokmeň a má proste v sebe to game, nevieme proste ho naučiť, že budeš kámo s každým. Vie sa tam, z časti tu je taká polemika chovateľov, aj to plemeno sa mení, už to není napríklad ten pitbull, čo býval spred 20-30 rokov. Už sú tí veľa aj chovateľov, čo chová pitbullov, má ich naučenie, že tolerujú alebo ignorujú, skôr poviem, ignorujú teda dané Že ich nejdu hneď zabiť. Ale pri strete už môže prísť konfliktu a tam mi socializácia moc nepomôže. Musím zohľadňovať to dané plemeno. Že toto... Každý chce socializovať pitbula a myslí si, že on bude kamarát. Potom sa to veľa aj kinologov to robí cez tlak. Cez v podstate nátlak na toho psíka, kde ten psík sa môže potom zlomiť. A on je potom už taký nešťastný, už, už to nevyzerá. Tá poslušnosť alebo ten vzťah medzi psom a psovodom nie je taký ako keď v podstate zohľadím si, že mám a viem, že nebude kamož s ostatnými psami, tak si dám na to pozor, naučím si ho odvolanie, naučím ho ignorovať ostatné zvieratá, naučím si ho základnú poslušnosť, ale nebudem ho chceť kamarátiť s ostatnými zvieratkami. Čo napríklad u staforčírskeho teriera, už sú tie psy, že niektorý je viac dominantný, čiže vyprovokuje najmä sámci, bývajú viac dominantné a vyprovokujú v skupine psov ten konflikt s iným samcom a môže tam prísť k ataku ale viem ho už viac socializovať. Viem, že už nemá v sebe až taký game. On je v podstate dominantný, tento Stafford. A on proste má potrebu sa vyvyšovať nad ostatné zvieratá, lebo oni si veľmi dobre uvedomujú svoje sily. To, akí sú silní a že si môžu dovoliť na tie ostatné psy. Takže tam by som si dala určite pozor na to, čo si kúpim. A určite by som sa radila s chovateľom a s kinologom a s odborníkom. Nie je to o tom, že prečítam si 4-5 článkov na internete. Oni sa veľmi líšia, tie články. Iné, keď niekto napíše nejaký like, možno ani so mnou nebude každý súhlasiť. Toto je môj subjektívny pohľad na vec. Aké ja mám skúsenosti s týmito psami a ja som povedal, že keď ten pes má v sebe game, tak ho nebudem tlačiť do socializácie, aby sa hral s tým psikom. Naučím ho ignoráciu, aby mi neštartoval po iných psoch a nebudem ho párovať s iným zvieratkom. Takisto aj doma, čo mám ja, napríklad Stafforda, viem, že je veľmi dominantný voči ostatným psom. Viem, že by mohlo prísť k ataku. Dávam si na to samozrejme pozor. Nenútim ho sa kamarátiť s ostatnými psíkmi, vie ich ignorovať. Úplne super, ale napríklad, aby tam prišlo k stretu zaujímavom, o napríklad nejakú koris loptičku, peška, handričku, hej, o, oci, ako hračku, viem, že by prišlo k, tako, a že by to nedopadlo dobre. Takže na tieto veci ja si osobne dávam pozor, ja som ho nechcela silou mocou lámať tohoto môjho psíka konkrétne. Viem, že je taký, že proste sámca nemusí so samicami úplne bez problémov sa pohrá. Na to si dávam pozor a pracujem aj s jeho v podstate povahou takou, ako je. Nesnažím sa silou mocou presadiť cez toho psa. Rešpektovať individualitu každého jedného psa. Áno. som už byť niekedy vážne výzva zistiť, že čo má môj pes za povahu. A najmä asi v šteniacom veku to není možné. V štiniacom veku sa to rysuje. Samozrejme v štiniacom veku tam je veľa fáz týchto sociálnych, do ktorých sa teraz aktuálne nechcem púšťať, lebo <laughs> by sme tu boli asi 3 hodiny. Ale samozrejme základné, <clears throat> asi také základné, že keď si prinesiem to štiniatko výkle 12 týždňoch domov, tak veľa s ním chodiť. Veľa, veľa, s ním chodiť medzi ľudí, aby to štenia pochopilo, že toto všetko je normálne, aby nebolo tikavé, hej, lebo tam v podstate psíka, keď nesocializujem, že donesiem si ho domov, mám ho len doma na záhrade a zrazu psík má rok, prejde si puberto, idem s ním von, tak samozrejme môže mať také nežiadúce prejavy, správne až čekanie po ľuďoch, môže sa báť, cukať mi, že on nechce ísť na napríklad podlahy rôzne, áno? že ho zoberiem do nákupného centra, tam je zrazu leskla podlah, on tam nejde, hej, začne sa plašiť nevyzerá to dobre. Čiže s tým šteniatkom treba chodiť veľa. Veľa ho zobrať do ulice, medzi ľudí, medzi ostatné psi, samozrejme pod dohľadom odborného dozoru, pod dohľadom kinológa, socializovať psíky. Socializácia, aspoň pre mňa ako kinologa, neznamená to, že prídem do psieho výbehu a vypustíme tam 20 štíňa, jupy, vyhrajte sa. Tam, z môjho pohľadu, skôr môže prísť k naučeniu rôznych nežiadúcich. Uh, aktivít a to potom sa ťažko vo vyššom veku odstraňuje. Už taká tá resocializácia je dosť náročná aj pre toho psíka, aj pre kinológa a aj pre majiteľa. Resocializácia to je veľmi zaujímavý pojem, ale v každom prípade v nejakom ďalšom podcaste o ňom určite budete počuť. Mm. <laughs> a, ja musím povedať, že ďakujem, toto boli veľmi zaujímavé informácie a na záver a niečo, čo by si rada odkázala našim poslucháčom ktorí rozmýšľajú nad tým, že si zaobstarajú takéhoto psíka alebo chcú poskytnúť domov, lebo tieto psíky sa dosť často nezaobstarávajú len v šteniacom veku, ale možno aj v takomto odrastenejšom. Takže nejaká myšlienka, rada, typ. aj na 5-10 minút. určite každý, kto má záujem o takéhoto psíka, absolútne sa ich netreba báť. Oni sú extrémni maznácie, najväčším svalom v tele, Bú plemenie ich srdce. Oni sú srdciari, oni proste potrebujú lásku. To, že sú nepochopení, je jedna vec. Absolutne ľudia sa nemusia ani báť odrastených štenia ročných, rok a pol starých zvieratok, zvieratie, ktoré v podstate možno sa neocitnú niekde v útulku. Pod dohľadom správneho kinológa a ak si aj vy naštudujete e, veci, ktoré potrebujete, vychovate z každého jedného psa perfektného kamaráta a parťáka. toto sú psi, ktorí sú vám oddaní. Proste to sú proste srdciari. A hlavne napríklad taký búterier, tí sú úplne úžasní. To, to sú úžasné psy. Ja som povedala, raz keď dorastiem do toho veku, že som schopná mať bulteriéra, tak si určite kúpim. Alebo po prípade zoberiem z nejakého ozetka alebo útulku, pomôžem nejakému takémuto psíkovi. Určite sa ich netreba báť. Sú to fakt super psy, ktoré sú perfektné ako aj, aj gaučáci, aj do každej aktivity. Ja hovorím, či to je športová kinológie, či to je polovníctvo, záchranárčina, kurzing. Bull športy, fakt sú perfektní. Ja osobne mám doma raz, dva, tri, štyri kúsky týchto psíkov. Máme stav Bula, Pit Bula, Stafforda, Stafforda. A každý je vhodný na niečo iné. Či to je kanisterapia, záchranárčina, športová kinológia, služobná kinológia, bull športy, kurzing, dajú sa využiť naozaj na všetko a dokonca máme aj také dni, napríklad ako je dnes, že husto sneží, tak náš dnešný plán bude, že vyvenčiť sa a zalahnú do postele, budeme pod deko, pozerať spolu televízor. a úplne bez problémov dokážu s nami proste ležať. Tak ako proste potrebuje fakt využiť správne, využiť ich aktivitu. To je dôležité. Pochopiť toho psa, nie sa silou mocou presadzovať cez toho psíka, ale pochopiť ich srdiečko a to, ako oni rozmýšľajú. Ten psík potrebuje aktivitu, fyzickú, aj psychickú, psychickú hlavne cez ten výcvik, poslušnosť, rôzne noseworky, pachové práce a fyzickú, športy a rôzne iné, športová kinológia, aj veľa vecí. V dnešnej dobe naozaj sa dá všetko s tými psíkmi robiť a pri správnom vedení. A ten aj, kto si napríklad netrúfa, určite stačí sa skontaktovať so správnymi kinológmi a popýtať sa ich, každým veľmi rád povie, čo áno, čo nie. Kľudne ísť, pozrieť šteniatka aj do útulku alebo staršieho psíka do útulku a poradiť sa, či by sa dalo, nedalo. Či tam je možnosť ešte prevýchovi toho daného psíka. Ale ten, kto si raz kúpi bula, už nechce iného psa. Už bude mať bula navždy. Áno, áno. A jediné vždy málo. Tiež pravda. Tak. Aj u mňa to začalo jedným a zrazu ich je 5-6, takže... A možno bude čo chvíľa aj 7. Uf. Ďakujem veľmi pekne za veľmi zaujímavé informácie. Našim dnešným hostom bola Jitka Kadlečková. A vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom a v prípade, že sa vám tento podcast páčil, tak sa so môžete prihlásiť na jeho odber cez aplikácie Apple Podcasty, Google Podcasty a Spotify. Rovnako sa nájdete na YouTube a všetky nahraté časti, vrátane zaujímavých infošiek nájdete aj na stránke starajmesa.sk.